Súboj lídra tabuľky s úradujúcim majstrom sa hral pred konečne vypredanou Spiš arénou a domáci nastúpili špeciálnej verzii vianočných dresov. Košičania začali lepšie a v 9. minúte v presilovke od dvoch hráčov otvoril skóre Brent Pollock. Domáci už takmer tradične prehrali prvú tretinu, ale v tej druhej vyrovnal Dalibor Bortňák, ktorý v 27. minúte vyťažil z predchádzajúcej strely Igora Mereška. Potom však prišlo vylúčenie Olivera Jokeľa za neúspešnú trénerskú výzvu hostujúceho trénera Dana Siemena a košický útočník naskočil z trestnej lavice na ľad tak, že dostal puk do nájazdu na útočnú modrú a bezpečne ho premenil. Hostia sa tak po dvoch minútach znova ujali vedenia a v tretej tretine sa chvíľu zdalo, že udržia tesný náskok a uštedria Spišiakom prvú domácu prehru v sezóne. Po 8 minútach tretieho dejstva sa však začali diať veci. Na trestnej lavici sa v krátkom slede objavili až traja košickí hráči a domáci z toho vyťažili dva góly. Najprv Martin Bakoš v 52. minúte v presilovke o dvoch mužov vyrovnal na 2-2 a o ďalšie dve minúty Olivier Archambault na obrovskú radosť 4300 divákov na tribúnach dostal domácich do vedenia 3-2. O ďalšie dve minúty však bolo opäť vyrovnané, keď Charles Berger prekonal Marcela Mericherčíka. Dramatický zápas sa v riadnom hracom čase nerozhodol a pokročil do predĺženia. V ňom sedeli na trestnej lavici až štyria spiskonoveskí hráči, ale Košičania zahadzovali šance ako na bežiacom páse. Za Mericherčíkom zvonili žrtky, ale ten nakoniec odolal tlaku týmu, ktorý čakal na víťazstvo už 7 zápasov. A nedočkal sa ho ani v tom 8. V samostatných nájazdoch síce košickí hráči strelili gól ako prvý Brentom Pollockom, ale potom už dianie režírovali dvaja domáci hrdinovia. Brankár Filip Sura, ktorý vystriedal Mericherčíka, vychytal všetky ďalšie nájazdy z hostí a skúsený Bakoš premenil oba svoje pokusy proti Jaroslavovi Janusovi. Spišská nová vec víťazila doma aj v 14. zápase aktuálnej sezóny a udržala sa na čele tabuľky pred Michalovcami. Už minule tam bola taká varianta, takže som viac menej s tým aj rátal tak trošku. No, Marcel asi chcel zmiasť iba supera. Nemal som ich nejak špeciálne prečítaných. Super pocit určite. Som rád, že sme vyhrali a že som mohol aj ja pomôcť týmu. Áno, veľmi ťažký zápas, kvalitný super. Ale myslím, že takýto sme potrebovali po tých prehrách. Taký už, dá sa povedať, playoff hokej s ťažkým superom a som rád, že sme to zvládli. A možno toto je niekedy viac ako vyhrať 5-0.